Ja to vždy tak nacvičujem, lebo k tomu treba kondičku. Kondičku a 2 metre štvorcové. Viacej netreba. To je ako papier, to máš to isté. Tu máš škicu, si urobíš a bežíš. Štecom iba keď niečo veľmi drobné, alebo niečo, keď sú nejaké detaily, alebo samozrejme, že štecet, ten, čo je na sklo, ten má úplne iný charakter. Mne už sa zodrali skoro všetky a nedokúpil som.